Ahoj priatelia, ukážeme vám nový Epixor EPX 55 od Okumi. Robí sa v 55 veľkosti a v 40 veľkosti. Tento naviak, ešte sme nemali jedinú reklamačku naň, aj keď 40 sa už robí druhú sezónu. Veľmi kvalitne je spravený, bolo by dobre, keby ste si ho chytili do ruky a posúdili sami. Vážne budete prekvapení, aký je to pekný a kvalitný naviačik. Naviáčik sa dodáva bez náhradnej cievky. Má 8 ložísk, 5:1 prevodový pomer. Na otočenie jednej kľúčky zoberete až 87 cm silonu alebo šnúry. Má 316 g a 12 kg brzdnú silu. Naviáčik je pomerne ľahký, ale silný. Bude vychádzať okolo 70 eur, ale z toho vám budeme vedieť spraviť aj ešte zľavu. Príďte si ho pozrieť. Príďte si ho vyskúšať. Ukážem vám, kde sa nachádza. Zatiaľ, ahojte. Takže nové naviáčiky od Okumi sa nachádzajú tu. Tu je nový Epixor 55, robí sa aj v 40. A nový naviáčik vynikajúci na prívlač a feeder Custom Black. Samozrejme, máme plno iných navijákov. Treba prísť pozrieť. Špecialitky od Okumi, od Shimana. Vzadu vidíte Shimana. Tunák, ďalšia veľká expozícia navijákov. A ešte nekončíme, tu sú ďalšie. Príďte nás pozrieť, príďte nás navštíviť do Zvolena. Tešíme sa na vás. Máme tu pre vás 3 poschodia, 750 m štvorcových a dobrú atmosféru. Ahojte, pozdravujem z Majo Siro a Rybár ZV Team. Čau.